Hostia prišli aj s posilami, traja hráči sú z Kolumbie. Vy ste vravili, že máte tiež nejakých dobrých hráčov? Áno, my máme schoda z Kolónie. Hops, hops, hops. Keď hrajú, hrajú, to je jedno, aký je. Futbal je futbal. A hra je hra. No comment. Túto reláciu vám prináša internetový obchod www.prevádzkareň.sk. www.prevádzkareň.sk. Všetko, čo potrebujete pod jednou strechou. Hej, lebo bolo ich vidieť, že hrajú, že majú snahu a chcú. To je ich odolnosť a ich snaha, ktorú chcú preukázať a chcú dokázať niečo, ktoré proste potrebujú dokázať. Dobre. Ďakujem vám pekne. Ideme ešte na klobásu. Cez víkend sme sa na východnom Slovensku vybrali na 7. podtatranskú ligu. TJ Spišský Štiavnik hostil Eška Štrbu. Domáci sa netajia tým, že chcú vyhrávať všetky zápasy a cieľom je postup. Máme kvalitu na to, aby sme vyhrali túto ligu a postupili vyššie. Mužstvo je veľmi mladé, máme aj posily z vyšších líg, myslím si, že máme na to. No na druhej strane stojí mužstvo, ktoré má vo svojom kádri posily až z Južnej Ameriky. Máme troch hráčov, ktorí nie sú Slováci, sú z Kolumbie, sú tu na študijnom pobyte, takže hrajú za nás. Sú dobrí? Majú veľké kvality, akože čo sa týka rýchlostného nasadenia, ale samozrejme aj tá kvalita na lopte je dobrá. Domáci sa však nikoho neboja a sú na všetko pripravení. Aj sú veľmi rýchli, ale už máme na nich plán, všetko je vybavené. Ak je všetko vybavené, tak sa teda poďme pozrieť na samotný zápas. Hráči Spišského Štiavnika nastúpili v modrých dresoch, Štrba vo farbách Kolumbie. Domáci od úvodu chceli ukázať, kto je tu doma. Už v prvých minútach sa dostali do dobrej príležitosti. Akciu hasil Štefan Vaško. Doposiaľ sme videli rýchly, no aj tvrdý futbal. Po faule prišla aj štandardná akcia. Loptu v hosťujúcej 16-ke nikto nedokázal odpratať, až sa dostala k Jaroslavovi Lackovi a ten otvoril skóre. Po 8 minútach bolo 1-0. Svoju šikovnosť, rýchlosť a technickosť začal ukazovať mladý hráč z Kolumbie, Wilson Andres Lasso Ortegon. Neraz dokázal zamotať hlavy domácim obrancom, no zatiaľ to zmenu skóre neprinieslo. V 17. minúte prišlo k zlej rozohrávke hostí. Domáci to využili na bleskový protiútok. Lacko vysunul Emila Budza. Ten sa z očí v oči hostujúcemu golmanovi presadil. Poslal mu loptu presne medzi nohy a zvýšil na 2-0 pre Štiavnik. Domáci mohli odskočiť aj na rozdiel 3 gólov, no chýbala presná koncovka. Hostia nebezpeční neboli. Akcie končili mimo brány či v náručí domáceho brankára. Aktivitou naďalej kypel Wilson Andres, za čo si vypýtal aj dobrú štandardku. Trošku prifilmované, ale zabralo. V 35. minúte sa po priamom kope tešili aj hráči Štrby. Lopta sa dostala až ku Tiborovi Rydilovi, ten znížil na 2-1. Hostia ožili a dostali ďalšiu dobrú príležitosť. No tu si už domáci dali lepší pozor. Doposiaľ zrejme najviac nabehal práve rýchlonohý Andres Ortegon, ktorý sa chcel s loptou dostať až do brány. No také ľahké to zase nebude. Opäť po chybe v zadných radoch Štrby sa Štiavnik rútil do obrovskej šance. Domáca desiatka však tretí gól svojho tímu nepridala. Na opačnej strane sme videli rýchly prechod do útoku v podaní Andreasa Felipe Pereza Albu a Wilsona Andreasa Lasa Ortegona. Pekné, ale nič platné. Každopádne diváci sa nenudili. A keď sa gólom neskončili ani tieto strely, hráči išli do šatní za stavu 2-1. Spokojní ste zatiaľ s tým priebehom?
výborný futbal, aj Štrba je dobrá. Má tam nejakých dvoch takých dobrých. Či to sú cudzinci, alebo... No z Kolumbie. Tak za to oni, ale výborne hrajú. To keby mali spolu hráčov, bo ja som hral niekedy futbal. V Kolumbii? Nie, tu. Pred 55 rokami. A som zrobil aj rekord. V čom? No tak som dal 34 góly a v jednom zápase som dal 11. Hostia prišli aj s posilami, traja hráči sú z Kolumbie. Vy ste vravili, že máte tiež nejakých dobrých hráčov? Áno, my máme schoda z Kolónie. Ale to sú také, jak z Kolumbie. Ale dobre hrajú. Keď hrajú, hrajú, to je jedno, aký je. Lenže je dobrý. Dobrý je, ne? Áno, základ, že sú dobrí. Ale to je výborné. No, dúfajme, že bude vyťazné. Vyťazný zápas. Nalada dobrá, kus menej, aby falovali oni. Rozhodca troška, keby nám pomohol, a máme to v suchu. Ide to, no. Mal by niečo dať viac kolov ten šťavník, ale no, fotbal je fotbal. A hra je hra. Čo si robil s nosom? No comment. Čo hovoríš na futbal? Celkom pohode, dúfajme, že Štrbu kúšek natrieme, no sme doma. Máme 2-1, uvidíme druhý počas, či dobre zahrajú, alebo... Uvidíme, no. Dúfajme, že vyhrajú aspoň o 2 góly ešte. Hops, hops, hops. No, ako ste videli ten prvý polčas? Prvý polčas som videl v peknom pozadí Spitského šťavníka. Chalanom si vážim, hrajú to moji chlapci. A proste si myslím, že chalani to dotiahnu ďalej. A vyhrajú tento zápas a pôjdu vyššiu ligu ďalej. V druhom polčase sa pokračovalo v kolumbijskej telenovele. Andreas Felipe sa hral s loptou, lietal tu i tam, snažil sa zobrať zodpovednosť na seba, no len tá finálna prihrávka 0 bodov. Za prílišnú aktivitu si vyslúžil aj žltú kartu. A tiež aj nepekné slova od spoluhráčov za prílišné soulovanie. Po prebudení sa predviedli gólovú akciu domáci. Rýchly Dominik Maliňák pridal tretí gól svojho tímu. Andres v tom mal jasno. Treba to prekopnúť cez všetkých až ku mne. Presne tento signál využili hráči Štiavnika a po chybe hostujúcej obrany prišlo k faulu. Rozhodca odpískal pokutový kop. Miro Žiga ho bez problémov premenil. 4-1. O 3 minúty na to prišlo k ďalšiemu faulu a k výhode, ktorú využil ďalekonosnou strelou k žrdi Dávid Maliňák. Spišskému Štiavniku tam už padalo naozaj všetko. Ale na toto treba aj kus umenia, nie len to šťastie. Na opačnej strane prišlo k nedovolenému zákroku a k dobrej štandardke. No Michal Sedlák si svoje miesto v bráne zastal a bezpečne vykryl dobrý pokus. Energiu nestrácal mladý Wilson, no po dobrom sole prišla opäť prihrávka, ktorá nikoho nenašla. Domáci sa s tým už veľmi nepárali a ani nemuseli, pretože im tam padlo všetko. Krásnu strelu v 71. minúte vyslal Jaroslav Lacko. Gólom hodným do ankety gól mesiaca zvýšil už na 6-1. Už stratený zápas pre Štrbu chcel naspäť získať kto iný ako Andres. Tá energia a chuť hrať futbal sa mu uprieť nedajú. Skoro sa mu to aj podarilo. No nič, veríme, že o ňom ešte budeme počuť. Videli sme ešte nepresné nožničky, peknú otočku a dobrú nepresnú strelu. Pár solo projektov. A odpískanie zápasu. T.J. Spišský Štiavnik zdolal Eška Štrbu vysoko 6-1. Dnes domáce víťazstvo 6-1. Vyzerá to, že to bolo celkom ľahké. No ľahké to určite nebolo. Bol to jeden z najťažších zápasov asi v tejto 7. lige, ale pripravili sme sa na to na 100% a zamakali sme a výsledok to dostavil. Čo hovoríš na hráčov z Kolumbie? Ako sa predviedli?
Ako som príjemne prekvapený a prajem im veľa šťastia, nech sa im darí. Sklamanie veľké? Samozrejme, sklamanie je vždy po prehre. Ale dnes sme prehrali s kvalitným superom, ktorý bol od nás jednoznačne lepší, takže gratulujem superovi domácim za k výhre a krátka boli lepší aj to tak. Hola, hola! Ako bolo? Čo, dobrý zápas? Dobre, futbal, hral sa, gol. Muy complejo el partido. No estuvimos concentrados y pues eso nos costó. Pero hay que tratar de mejorar y seguir avanzando. Ty si taký dribler. Dobre. Ty? Dobre. Trošku solo, solista. Soli. No hay con quién. Somos tri Colombia, no hay con quién jugar. Ale slovenských hráčov si mal, vieš, zo Štrby. Tým si mal prihrávať. Ferry tam bol, Miško, Števko. Ďakujem. Ďalší zápas bude lepší. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Čau. Čau.